Nie, aby sme to mali zapnuté. Takže pekný večer želám každému. Dneska sa budeme rozprávať o spálni. Keďže v posteli trávime takmer tretinu svojho života, tak som pokladala túto tému v rámci bývania za veľmi dôležitú a preto je to aj taká prvá téma, ktorú som si vybrala na webinár. Postupne mám v pláne teda spracovať všetky miestnosti v dome, aby sme to mali komplexné a toto je taký prvý puzzlik do tej mojej skladačky alebo do tej našej skladačky. Ak máte nejaké veci, ktoré by ste chceli riešiť alebo nejaké také očakávania, čo by ste sa chceli dozvedieť, pokojne mi napíšte do chatu, v priebehu toho budem sledovať a potom na konci si dáme také kolečko s otázkami. A môžete mi aj napísať, že čo vás motivovalo dneska prísť. Niektorí možno prišli len zo zvedavosti, niektorí možno naozaj to zaujíma, že čo sa tu bude diať a nejaké tie typy k spálni, takže veľmi sa teším, že ste všetci došli a pôjdeme rovno na vec. Stretnutie bude trvať, predpokladám, tak okolo hodinky, že by sme sa mohli zmestiť aj s otázkami, tak uvidíme, ako nám to pôjde, podľa toho aj ako sa budete pýtať. Ja som si pre vás pripravila prezentáciu, ktorá mi trošku tak pomôže aj vďaka obrázkom lepšie vám ukázať to, čo vlastne vám chcem povedať. Takže sa prepnem teraz do tej prezentácie, ale pokojne mi môžete písať aj v priebehu toho nejaké otázky, ak vás niečo napadne, čo by sme potrebovali povedzme doplniť alebo tak som otvorená tomuto. No. Prepnem sa sem. Je to vidno, Luby? Hej, super. Takže tu mám nazdielanú obrazovku s tým mojim webinárikom. Ako som už hovorila, budeme sa baviť o spálni a o najčastejších chybách, ktoré pri zariaďovaní spálne robíme práve preto, aby sme sa im vedeli vyhnúť. O čom webinár bude, tak na úvod si povieme nejaké také základné veci, čo najčastejšie vlastne riešime, s čím sa na mňa klienti obracajú a potom si povieme konkrétne tých 11 chýb. Predstavím vám taktiež možnosti spolupráce so mnou, čo som pre vás nachystala, pripravila aj do budúcna a potom si dáme nejaký priestor na otázky. Kto ma ešte nepoznáte, volám sa Eva Skopil-Bučeková, som architektka, viac ako 18 rokov vediem architektonickú kanceláriu aj spolu s mojim manželom, ktorú sme založili. Venujeme sa prevažne obytným budovám a interiérom obytných savieb, ale máme za sebou aj veľa objektov občianskej vybavenosti. Robili sme taktiež nejaké obytné zóny, takže ak by ste potrebovali s čímkoľvek pomôcť tak vo väčšom, tak pokojne sa môžete na nás obrátiť. Okrem toho, už 9. rok pôsobím v realitách, spolupracujem s Remaxom, takže naozaj za ten čas som videla veľa nehnuteľností a veľa aj bytov, ako to majú ľudia pozariadované. V priebehu vlastne mojej realitnej praxe som sa zalúbila do homestagingu. To je vlastne príprava nehnuteľnosti na predaj a pri tom procese som si uvedomila, že častokrát vlastne pripravujeme tú nehnuteľnosť do takých ideálnych farieb, tvarov a tak, až vtedy, keď ju predávame. Čo mi teda príde škoda a preto som aj začala vlastne takto akože ukazovať ľuďom, že akým spôsobom sa to dá zariadiť aj počas toho bývania, aj keď nemáme povedzme, že urobený projekt na mieru a tak, ale aby sme si to vedeli zlepšiť. A v priebehu vlastne tých mojich rokov som absolvovala niekoľko seminárov z takých, čo ma najviacej ovplyvnili, tak to bol seminár Táni Havličkovej, možno poznáte jej metódu Octocodes, ktorá sa venuje vlastne tomu vnímaniu módy, že každý z nás má vnútri svoju nejakú dušičku, ktorá má niečo, čo sa jej páči, čo sa jej nepáči a tak. A ja teda toto veľmi vnímam aj pri tej architektúre a pri interiérovom dizajne, že niekomu sa môžu páčiť, ja neviem, kvietkované závesy, niekto má radšej geometrické vzory, niekto má zase úplne rád čistý dizajn, kde vlastne je úplne minimálne vzorov a farieb, takže toto sa snažím aj do tej svojej tvorby nejakým spôsobom pretaviť, presunúť. Okrem toho mám za sebou výborné kurzy od Američanky Lizzy Woodruff, ktorá sa venuje organizácii domova, takže tá je tiež veľmi pre mňa inšpiratívnou osôbkou a o tom si ešte zase povieme potom v niektorom ďalšom kurze.
No a čo mám také najnovšie, že som vyštudovala na Českej škole Feng Shui, štúdium Feng Shui a to je niečo, čo ako cez 20 rokov, čo to vnímam okolo seba, o Feng Shui viem a som rada, že konečne som išla trošku tak viacej do hĺbky a že vlastne teraz je to niečo, čo s vami môžem tiež pozdieľať. No, čo najčastejšie riešia moji klienti, alebo teda čo najčastejšie riešime v rámci spálne, tak väčšinou to býva nedobrý spánok, neschopnosť oddychovať, načerpať nové sily, ale častokrát sú to aj problémy vo vzťahoch. Niekto možno si nevie nájsť partnera, alebo celkom to v tom vzťahu nefunguje tak, ako by chcel. A mnohokrát si neuvedomujeme, že priestor, v ktorom žijeme, nás veľmi, veľmi ovplyvňuje a má práve vplyv aj na tieto veci. A máme lieky na to, ako to vlastne vyriešiť, vyliečiť v tom priestore. Ono sa tom potom prejaví aj na tých vzťahoch. Taktiež ale býva to aj zhoršovanie zdravotného stavu, alebo potom mám zase ľudí, ktorí ma volajú kvôli tomu, že sa necítia doma ako doma, nepáči sa im priestor, v ktorom žijú, necítia sa tam príjemne a bezpečne, alebo sú zahltení v chaose a tak. Takže toto všetko vlastne vieme riešiť a dneska to začneme riešiť cez spálňu. Prvá taká najdôležitejšia vec, čo sa týka spálne, je, že mnohokrát si za spálňu volíme tú, povedzme to tak, že najhoršiu miestnosť v byte. Dôvody sú rôzne. Povieme si, že však do spálne chodíme len spať. Bez toho, aby sme si uvedomili, že naozaj tretinu života strávime v tej posteli. Alebo je to kvôli deťom, aby deti mali viacej miesta. Ale zase si treba povedať, že pokiaľ tí rodičia nie sú v pohode a oddychnutí a nie sú akože zrelaxovaní, tak potom celá tá rodina trpí. Takže z môjho pohľadu tá spálňa naozaj si zaslúži tú svoju pozornosť a zaslúži si, aby sme jej tú pozornosť teda venovali. Čo sa týka postelí, tak to je zase veľmi dôležitá vec, že mnohokrát máme posteľ nesprávne umiestnenú. To znamená, buď ju máme vo dverách, akoby v prievane, alebo v okne, alebo pri stene pripúčenú. A toto zase nepôsobí dobre na to, aby sme si v pohode oddychli. Veľakrát na obrázkoch na Pintereste to vyzerá super, keď máte posteľ vlastne priamo v okne. Možno je to dobré, že máte hneď prívod čerstvého vzduchu, ale v skutočnosti v takejto posteli máme ten spánok nepokojný, lebo sme rušení tou energiou, ktorá vlastne cez to okno prechádza. Je to veľmi dynamická energia a preto je lepšie dať tú posteľ tak, aby sme ju mali, aby sme za hlavou mali pevnú stenu. Neviem, či vidno, ale predpokladám, že hej, keď ukazujem myšou na obrazovke, tuto máme taký prvý prípad, keď je posteľ priamo v okne. Ďalším takým nevhodným prípadom je, keď je posteľ síce túto v druhom obrázku, na druhom obrázku má za sebou pevnú stenu, ale zase vo dverách. A tá energia z tých dverí je tiež veľmi dynamická a zároveň vlastne takto, keď niekto by tam náhodou do tej spálne vstúpil, tak hneď nás má akoby na rane, že nás má vlastne v oku, takže toto tiež nie je veľmi vhodné. Na tom treťom obrázku je to trošičku lepšie, ale zase tá energia z tých dverí k tomu oknu plynie veľmi, veľmi rýchlo, takže ideálne by bolo, keby tá posteľ bola otočená tak, ako je na tom štvrtom obrázku s tou zelenou fajočkou. Čiže nie pod oknom, nie vo dverách a nie v prievane. K tomuto mám ešte jeden slajd, kde mám vlastne pár fotiek takých, kde je v priamej línii dverí, ale akože zase na obrázkoch to vyzerá super, hlavne ak chcete ísť s rozbehom do postele, alebo tam máte takého fešiho, jak tam teraz stojí, tak pre niektoré veci je to fajn, ale pre pokojný spánok to dobre nie je. Poďme ďalej. Ďalším problémom, veľmi, veľmi častým a najmä v malých priestoroch sa s týmto stretávam, je, že máme posteľ akoby vsunutú do nábytkovej steny, alebo máme nad hlavou policu, alebo je tam možno ťažký lúster nad posteľou, alebo niečo také, čo nám energeticky akoby padá na hlavu. A my aj keď v noci spíme a naše telo spí a oddychuje, ale tá dušička úplne nespí a ona všetky tieto energie vlastne vníma. Takže nie je toto umiestnenie vhodné.
Ak máme veľa vecí, treba ich vyriešiť niekde inde v rámci bytu, kde by sme ich uskladnili, ale určite nedávať si to priamo nad hlavu. Podobný prípad je aj tento obrázok vedľa na pravo, alebo vľavo, neviem, ako to vidíte vy, kde je vlastne ten trám. Trámy všeobecne vo Feng Shui nad postelou nie sú veľmi vhodné, alebo zase energeticky nám padajú na hlavu. Samozrejme, že ak máme nejakú chalupu, kde máme krásny drevený strop a také menšie trámy, tak nie je to tak nebezpečné, ako keď povedzme, že ponad našu posteľ ide jeden nejaký taký hlavný veľký trám, na ktorým sú ešte povedzme, že je nad ním postavená stena, alebo je to také celé, chcem povedať, že ten trám nesie akože veľkú hmotnosť, tak vtedy to je horšie. Podobne aj na tomto obrázku máme trám, ktorý síce nie je až taký veľký, ale nielen, že ide ponad posteľ, ale zároveň ešte aj presekáva tú posteľ akoby na dve polovice. Čiže pre partnerský vzťah toto nie je veľmi dobre vyriešená spálňa, pretože ako keby oddelovala tých partnerov od seba, keďže to ide presne stredom tej postele. Zase na obrázku to vyzerá fajn, ale na ten bežný spánok to nie je úplne ideálne. Veľmi obľúbenou mojou témou sú zrkadlá mieriace na posteľ. Toto je niečo, čo naozaj v spálni by nemalo byť. Pokiaľ v spálni zrkadlo potrebujeme, tak je dobre umiestniť ho tak, aby smerovalo do uličky. To znamená, že z postele sa nemôžeme v tom zrkadle vidieť. Nemalo by byť ani priečne, ani vlastne povzdĺžne cez tú posteľ to zrkadlo umiestnené, pretože jednak to spôsobuje zdravotné problémy, jednak zrkadlo sa berie akoby taká brána do iných svetov, čo teda v noci nechceme, keď chceme pokojne spať. No a zároveň zrkadlo môže byť aj niečo, čo vlastne znásobuje veci, čo sa v tom zrkadle odrážajú. A mohlo by nám napríklad pritiahnuť do postele niekoho tretieho, koho tam moc nechceme mať. Teda pokiaľ ho tam nechceme mať. Toto je riešiteľné tak, že buď sa tie zrkadlá dajú prelepiť, ak teda nechceme vymieňať celé skrine, povedzme posuvné, kde to máme v tých veľkých plochách. Čiže buď prelepiť, pretapetovať, alebo nejakou fóliou, takou matnou to zmatniť, aby sme sa tam nevideli. Alebo ak si to tam veľmi chceme nechať, tak je možné ešte zavesiť preto záves na garníži, že keď to zrkadlo potrebujem, tak sa tam vidím, ale na noci ho viem zatiahnuť a tým pádom vlastne ma to pri tom spánku neruší. Tým bodom, ktorý má najmä vplyv na partnerský život, je nesymetrickosť v spálni. To znamená, že pokiaľ chceme mať vyrovnaný vzťah, vyrovnaný partnerský život, tak je dobre mať posteľ umiestnenú tak, aby z obidvoch strán postele bola približne rovnaká ulička. Aby tí partneri mali rovnaký priestor na to, aby sa do tej postele dostali. Keď sa pozriem na ten obrázok s tou hnedou postelou, tak tam vlastne je ten jeden partner utláčaný tým, že sa do postele nevie dostať, nemá tam vlastne vôbec prístup, alebo možno, že tam partner vôbec nie je v takejto spálni, ťažko to z obrázku poviem. A potom na tom druhom, kde je to pod tou šikmou stenou, tak tam je to ešte horšie, pretože tam nie len, že nemá prístup k posteli, ale zároveň je tam ešte aj tlačený tým šikmým stropom, takže ešte viacej je tam to utláčanie tej jednej strany. Takže pre ten vyrovnaný partnerský život je naozaj dobré v spálni dodržiavať symetriu. To znamená, že rovnaká ulička vedľa postele, rovnaké nočné stoliky po oboch stranách. Ak tam mám nejaké svietidlá, tak zase z každej strany, aby bolo to svietidlo. Ak dávam koberček do spálne, tak zase z jednej strany, z druhej strany, alebo jeden taký, čo ide popod posteľ a prepája tú posteľ akoby z obidvoch strán. No. Spálňa zaprataná vecami, to je tiež bežným javom, ale v podstate pre ten náš spánok to je veľmi rušivé, pretože tie veci, aj keď na nejakej fyzickej úrovni ich až tak nevnímame, že tam sú, ale každá tá vec má nejakú energiu a pri tom spánku nás to ruší. Takže ak máme nepokojný spánok, začala by som asi tým, že si treba spálňu upratať a povypratovať odtiaľ veci, lebo ako vravím, všetky tie vecičky v noci vlastne majú na nás vplyv.
Ak potrebujeme tie veci niekde mať, tak je dobre potom ich buď pozatvárať do nejakých skriniek, ktoré vlastne to všetko schovajú, aby ten priestor pôsobil celistvo a jednotne. Skladisko pod postelou dosť súvisí s tým predchádzajúcim bodom a najmä v malých priestoroch to býva častým javom, keď sa snažíme využiť každý centimetr štvorcový, aby sme mali si svoje veci kam uložiť. Keď už ale chceme mať pod postelou tento priestor využitý ako nejaký periňák, nenadarmo sa to volá periňák, tak je to vhodné využívať na veci, ktoré bežne používame a meníme. Napríklad na čisté obliečky. To znamená, že keď si vymeniam, neviem, raz za týždeň za posteľné prádlo, tak vždycky to otvorím, prevetrám, vyberiem tam, potom tam zase vyberiem tú bielizeň, potom zase tam vložím čistú a tým pádom tá energia pod tou posteľou trošku cirkuluje. Úplne nevhodné je ukladať tam veci, ktoré nepoužívame, ako nejaké, neviem, že to sa ešte môže zísť, naskladáme to do tej postele a potom ju 3 roky neotvoríme. Tak to je presne miesto, kde tá energia ľúbi stagnovať a kde sa usádza a tak. A to vieme napríklad zistiť aj tak, že keď takýto priestor otvoríme a v princípe je to jedno, či to je pod postelou, alebo je to v skrini, ktorá sa nevetrá, tak keď ju otvoríme, tak cítime z nej taký zvláštny tuch. Nedá sa to povedať, že to je zatuchnuté, ale taký zvláštny puch tej stagnujúcej energie. Takže na toto si dajte pozor, pokiaľ môžete tie veci odtiaľ dať preč, tak odporúčam proste to vyčistiť. A ideálne je, keď máme pod posteľou aspoň takých 20 cm, aby sa pekne tá posteľ vetrala aj zo spodku, aby tá energia tam mohla slobodne plynúť. 8. bodom sú rastliny, ktoré síce vedia veľmi zútulniť priestor a je to niečo, čo si radi domov nosíme, pretože je to kus prírody, ktorý si vlastne prenesieme do toho bytu alebo domu. Ale pozor v spálni, pretože ako sme sa učili už niekedy na prírodopise, rastliny síce kyslík vyrábajú, ale iba cez deň. A v noci ho naopak spotrebujú. A pokiaľ v spálni nevetráme celú noc, tak tie rastliny nám môžu ten kyslík vziať a zbytočne sa potom my oň uberáme. Takže keď už rastliny, tak ich má čo najďalej od hlavy a možno nejakú 1-2 rastlinky na zutulnenie priestoru. A určite také, ktoré sú s guľatými listami alebo sú proste také nie pichlavé, nie. Keď sa pozrieme na tento obrázok, tak tu sú napríklad tie svokriné jazyky alebo aj ten zelenec, ktorý vlastne tam vysiela také tie lúče ostré a najhoršie v tomto sú kaktusy. Že určite nemajme na nočnom stoliku kaktus, lebo to je úplne taká pichlavá energia a to v noci nechceme pri sebe mať. Syntetické materiály dneska už sa väčšinou snažíme skôr k tým prírodným materiálom nejako inklinovať, aj keď v minulosti teda to bolo docela bežné. Ale tak ako vieme, že keď máme umelé niečo na sebe, nejaké umelé šaty, tak človek sa v tom rýchlejšie spotí, to telo sa nevie vetrať, tá pokožka nevie dýchať. Rovnako je to aj pri spaní. Čiže pyžamo alebo periny a tak je ideálne mať práve z prírodných materiálov. Čo sa týka matracov, dneska asi nebudeme spať na nejakom slamenom matraci, to už veľmi nie je v móde, ale zase si treba dať pozor pri výbere, aby sme si vybrali kvalitné matrace. Takisto závesy a podobné textílie, ktoré v spálni máme, ideálne keď sú z prírodných materiálov. Áno, nenadarmo sa hovorí vyspinkať sa ako v bavlnke. To už vedeli aj naši starí rodičia, že v tom sa dobre spí. Zúriové farby a vzory. V tejto spálni by sa asi dosť ťažko spalo, aj keď určite niektoré veci by sa tam práve dobre robili, lebo červená farba veľmi aktivizuje a všeobecne farby výrazné a takéto, nechcem povedať, že agresívne, ale také povzbudzujúce sú červená a z červenej odvodené ako nejaká purpurová alebo ostrá rúžová. To sú farby, ktoré spôsobujú nepokoj a do spálne nepatria. Oni sú fajn na také zaktivizovanie, keď potrebujeme byť aktívni, ale keď potrebujeme oddychovať a spať, tak práve by sme mali zvoliť farby tlmené.
Či už keď chceme teplejšie farby, tak možno nejaké zemité farby, jemné odtiene, alebo ak inklinujeme skôr k chladnejším tónom, tak potom nejaké také svetle bledomodré alebo také, ale skôr chladné ako teplé. Taktiež vlastne vzory. Keď sú veľmi, veľmi nápadné vzory, tak nie je to vhodné pre spánok. A mám tu poznámku, že už Baťa pred 100 rokmi odporúčal oddychovať v bielých perinách a v bielom pyžame. Už on vedel, že je to pre spánok veľmi vhodné, že sa tak človek lepšie vie uvoľniť, keď nemá okolo seba rušivé vzory a farby. Ak chceme v spáni podporiť partnerstvo, môžeme tam v takých menších množstvách tú červenú farbu dať, ale skôr je to v nejakej podobe možno živých rezaných kvetov alebo sviečok alebo niečoho takého, že malý jeden červený vankúšik tam dať. Hej, ale aby to zase nebolo vo veľkých plochách. Osvetlenie. Čo sa týka svetla v spálni, tak volíme radšej viacej svietidiel a akože menej silných. A zároveň tie svietidlá by mali mať teplé svetlo. Tuto na tom obrázku je spálňa, ktorá má až také dofialové osvetlenie. Nie je to vhodné pre usínanie. Tak ako ráno, keď slnko vychádza, má skôr také studené tóny a večer, keď zapadá, tak ide do takých žltých, oranžovkastých tónov, aby sa to telo pripravilo na ten spánok, tak aj v tej spálni by sme mali mať skôr také teplé svetlo, aby to naše telo vedelo, že sa ide spať. Farba svetla je tak maximálne do tých 3000 kelvinov vodná a ak teda riešime osvetlenie, tak jak som vravela, že je lepšie mať viac druhov osvetlenia v spálni. Povedzme, že keď chceme čítať, tak máme nejaké svetlo. Keď chceme sa prezliekať a máme tam aj šatník v spálni, tak tam si môžeme dať zase silnejšie svetlo a už pred tým spánkom si vlastne používame iba tie tlmené svetlá, aby sme sa upokojili. V princípe podobne to funguje aj s mobilmi. Máme aplikácie, kde vlastne v mobile po určitom čase sa nám to svetlo z toho modrého prepne do takého oranžovkastého. Je to práve preto, že na noc, aby sme sa pripravili na spánok, je dobre to oranžovkasté svetlo. Takže toľko zhruba k tým 11 základným problémom, ktoré ja teda som si všimla u mojich klientov, že čo riešia. Neviem, či vás napadá ešte niečo také, čo by sme chceli zodpovedať. Pozriem sa potom neskôr do chatu, teraz to neviem riešiť. A čo sa týka nápravy týchto chýb, niekedy stačí málo, aj možno takáto prezentácia a človek si uvedomí, že aha, toto mám inak a chcem to zlepšiť. Hej, ale je dobré si nechať aj poradiť. Takže z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že veľakrát doma človek to vníma inak. Že ani si neuvedomuje, že má niečo nejako, hoci vie, že tak to nemá byť, ale keď je doma, tak si to neuvedomí, pretože to oko si už zvyklo na ten priestor a podobne. Ja som to mala, konkrétne poviem teda prípad môj, so zrkadlami. Cez 20 rokov viem, že zrkadlá do spálne nepatria a napriek tomu v našej spálni máme sklenenú stenu, pretože sme chceli ten priestor rozšíriť opticky, takže je tam sklená stena a samej mi to tiež netrklo, že hops, toto je vlastne zrkadlo. Takže pozor aj na sklené steny, alebo vysoko lesklé povrchy a takto všetko môže posúdiť ako zrkadlo. Čo mi pomohlo toto si uvedomiť, to, že prišiel niekto tretí zvonka a ma na to upozornil, že aha, zrkadlo, sklená stena, no fakt. Takže preto odporúčam, nechajte si poradiť, ak máte takéto nejaké starosti, možno príde niekto tretí a rovno vám ukáže niečo, čo vy sami už nevidíte. Čo sa týka mojej ponuky pre vás, tak mám v takých 3 bodoch zhrnuté. Poskytujeme osobné konzultácie, ak sa potrebujete len poradiť nejako rýchlo a v podstate ďalej to zvládnete sami. Ak potrebujete nezávislý pohľad architekta so zmyslom pre Feng Shui a s ním rozanalýzovať, čo by ste potrebovali zlepšiť, tak som tu pre vás. Vieme samozrejme potom dať aj vypracovať, alebo teda spracovať pre vás návrh liečenia vášho priestoru, alebo pokiaľ staviate
novostavbu, potrebujete osadiť dom na pozemok, tak toto sú tiež veci, ktoré v rámci nejakej osobnej konzultácie vieme vyriešiť. Ak plánujete individuálny projekt, respektíve kompletnú rekonštrukciu alebo kompletne novú výstavbu domu, tak s mojím ateliérom vám s tým veľmi radi poradíme. Robíme aj dizajn, aj kompletnú architektonickú dokumentáciu, vrátane všetkých profesí a vieme to spraviť aj tak, aby to bolo v súlade aj s Feng Shui. Aj v súlade s vami, s vašou osobnou esenciou, aby ste sa vlastne v tom priestore cítili dobre. No, a ak máte radi vzdelávanie a radi tvoríte a robíte si veci radi po svojom, ale zase aj v rámci nejakej skupiny, tak mám pre vás pripravený online kurz a to je to, o čom by som teda rada s vami ďalej dneska hovorila, čo by som vám chcela predstaviť. Pripravila som totižto online kurz, ktorý trvá 4 týždne, kde sa vlastne na vašu spálňu pozrieme spolu, zadefinujeme si problémy a môžeme nájsť riešenie konkrétne na váš problém v súlade s vami. Ak máte radi prácu v skupine, tak toto je úplne že ideálne, pretože v tej skupine sa vieme navzájom podporiť, máte pocit, že v tom nie ste sami. Keď sa vám zrovna do niečoho nechce, tak máte podporu, že niekto vás povzbudí, takže aby sa vlastne išlo v tom ďalej. No a čo je ešte takým bonusom, že môžete získať nové kontakty a priateľstvá. Online kurz je vystavený na 4 týždne s tým, že sú tam 4 základné moduly. V prvom module v prvý týždeň sa pozrieme na priestor, na formu, tvar a funkciu. To znamená, že pozrieme si dispozičné riešenie, ako to vy vlastne v tej svojej spálni máte. Naučíme sa to zamerať, naučíme sa to zakresliť si ten priestor, zakresliť si nábytok a zariadenie, čo tam je, aby sme vedeli, s čím budeme pracovať a definujeme si základné problémy. Hej, čo vlastne potrebujete riešiť. Či to je ten spánok, alebo sú to tie partnerské vzťahy, alebo sa vám spánok nepáči a potrebujeme ju redizajnovať. Toto všetko si zadefinujeme. Takže budeme veľa kresliť a merať a analyzovať a pripravať si vlastne podklad pre ten ďalší modul. A v druhom moduli to sa pozrieme na Feng Shui vo vašej spálni, aj tak trošku všeobecne. Naučíme sa spolu, ako si vypočítať svoje číslo Minghua a naučíme sa, ako si určiť vhodný smer na spanie, pretože každý z nás má nejaký iný vhodný smer na spanie, tak aby sme to vedeli spočítať nielen pre seba, ale aj pre svojich blízkych. Zistíme taktiež, čo sa dá robiť, ak sú dvaja partneri a každý má to číslo iné, ako to vtedy riešiť. A taktiež sa pozrieme na celý dom, celý byt a na to, že kde vlastne, v ktorej zóne sa tá vaša spálňa nachádza. Či by bolo dobre ju presunúť do inej zóny, alebo je výborne tam, kde je a stačí len vlastne v rámci toho priestoru robiť nejaké zmeny. No a potom si ešte povieme, ako sa dá podporiť téma, ktorá s tým jednotlivými zónami súvisí s jednotlivými smermi. Ja sa napijem, pardon. Čerstvá vodička. No. Modul 3 sa zaoberá farbami, materiálmi a vzormi a 5 prvkami podľa Feng Shui. To znamená, že práve v tomto module sa pozrieme na to, že kým sme my, čo sa nám konkrétne páči, aký máme štýl a ako ho preniesť do toho interiéru, tak, aby s nami ladil. Povieme si teda o štýloch, o farbách, o vzoroch a ako celý ten interiér zosúladí. Taktiež sa naučíme o 5 prvkoch podľa Feng Shui a priradíme si k materiály, vzory, farby a ako ich vlastne použiť. No a potom sa pozrieme na to, ako pomocou farieb a materiálov podporiť aj dobrý spánok, aj tú romantiku. No a v poslednom moduli tam zase sa kúkneme na minimalizmus a na nejaké rituály, ako vlastne si uľahčiť ten život a celkovú tú starostlivosť o tú spálňu. Pretriedíme si spálňové textílie a naučíme sa, ako ich efektívne skladovať. Takže priebeh kurzu bude prebiehať tak, že 4 týždne sa budeme stretávať na tom spoločnom Zoome, tak ako teraz vlastne v skupinke. Jedenkrát za týždeň vo večerných hodinách. Tam si vysvetlíme tú hlavnú tému na ten týždeň. Ak budú nejaké otázky, tak rada ich zodpoviem. Z týchto stretnutí bude záznam.
ku každému modulu sú aj pretočené nejaké videá, takže tie sú skôr také zamerané na výučbu a zamerané na tie úlohy, ktoré treba v rámci tej spálne spraviť, aby sme reálne aj videli výsledok, nielen teoreticky sa o tom rozprávať, ale tak, aby sme to previedli do tej praxe. No a k tomu slúžia tiež ešte na doplnenie pracovné listy, kde budeme mať nejaké checklisty, že čo sme už urobili, čo ešte potrebujeme spraviť a vlastne ako to spraviť celé. No a zároveň spolu s týmto celým kurzom bude podporná skupina na Facebooku, kde počas týždňa, ak by vám niečo napadlo, že potrebujete ešte sa opýtať, tak môžete mi tam napísať a potom si tie otázky zodpovieme aj v rámci toho týždňa, aby sme neboli odkázaní len na tie spoločné Zoomy. Tých otázok môže byť veľa, každý vlastne, keď si začne riešiť tie svoje veci, tak sa tam ešte môže všeličo narodiť, čo na tom Zoome ani nemusíme vopred vedieť. Na toto bude slúžiť tá Facebook skupina. Zároveň, pokiaľ budete chcieť, môžete si tam zdieľať vlastne tie vaše spálne, aby sme videli aj pokroky, ktoré robíme, aby sme sa mohli navzájom podporovať, aby nám to išlo všetkým spolu ľahšie. Časový harmonogram je rozloženie teda do tých 4 týždňov, plus je tam ešte jeden potom taký bonusový Zoom o mesiac neskôr. Čiže začíname budúci týždeň v pondelok, plus minus v takomto čase. Potom sú tam tie 4 moduly, vždycky v pondelok. A 24. júna bude posledný Zoom, kde si zodpovieme ešte otázky a urobíme také uzavretie. Čo je bonusové, nemám to síce v tomto časovom harmonograme, ale som tak rozmýšľala, že ako to ešte celé podporiť, tak som vymyslela takú výzvu, nazvime to, že ten, kto sa pridá nielen do kurzu, ale naozaj aj si spracuje tie veci a budeme vidieť ten výsledok, že ako sme začínali a kam sme sa posunuli potom, tak dávame tomu ešte 1 mesiac od toho 24. júna na to, aby sme tie svoje spálne podokončovali a komu sa to vlastne podarí, tak potom by sme si urobili vyžrebovanie a jedného človeka by som odmenila tým, že do budúcna bude mať vlastne vstup do ďalšieho môjho kurzu zadarmo. Ďalší kurz sa bude venovať dokumentom a potom si prejdeme tie ďalšie miestnosti, to by malo byť niekedy v auguste. Takže toto berem ako také trošku aj motivačné, aby sme naozaj sa do toho pustili nielen na tej teoretickej úrovni, ale aj na tej praktickej. A čo ešte? OK, poďme ďalej. Cena kurzu za 4 týždne spolupráce pod mojim vedením, 4-krát ten Zoom záznam, materiály, všetko, čo som doteraz hovorila, plus tá výzva je 199 € a taktiež, kto sa prihlási do tohto prvého kurzu, tak získava ešte 25% zľavu na ten ďalší kurz, ktorý bude nasledovať potom. Takže toľko je zatiaľ moja ponuka pre vás. A ako sa prihlásiť cez moju webovú stránku, tak tiež vám ešte príde dneska e-mail. A ak by ste váhali, alebo nevedeli, či je to pre vás, alebo by vám možno nevyhovoval termín, alebo niečo, tak pokojne si so mnou zarezervujte konzultáciu a nejako sa dohodneme, porozprávame sa, zistíme, že či teda vieme takýmto spôsobom spolupracovať. No, máme tu ešte priestor na otázky, takže ja sa prepnem naspäť sem k vám. Vidím tu len jedno okienko s tváričkami, takže ak môžete, alebo máte nejaké otázky, mám tu iba jeden. Dobre, ja si to prejdem. Plánujem do spálne dať 4 obrazy červených kvetov. Vlčie maky, pivonie, šipová rúža, címio. Je to v poriadku? V poriadku to je, závisí to od toho, že kde tie obrazy budú umiestnené. Na to by sme sa už potom pozreli v rámci toho priestoru, že ako to tam vlastne vychádza. Plánuješ webinár na tému spojená obývacia časť kuchyňou v jednom priestore miestnosti? Áno, budeme mať webinár o obývačkách, aj o vlastne, aj nie o obývačkách, o tých spoločných priestoroch, ale to bude až niekedy začiatkom jesene. Takže potom určite dá vedieť, kedy to bude. Dobre. Ďalšie otázky tu v čete nemám napísané, takže ak by vás niečo ešte zaujímalo, pokojne sa pýtajte. Ja by som sa rada opýtala, ahoj Evka, ahojte, že tie výpočty,
Mhm. a vlastne proste všetky tie výpočty, čo tie feng shui výpočty, sa budú týkať iba, ktoré sa teda budú učiť v tom online kurze, tak sa v tomto prvom, tak sa budú týkať iba spálne, alebo sa budú týkať celého bytu. To ma zaujíma kvôli tomu, že vlastne No, výpočty tých čísiel sa dajú potom aplikovať a tých smerov sa dajú aplikovať samozrejme na celý byt. Hej? Lebo keď mám nejaký vhodný smer na umiestnenie postele, tak je to zároveň aj môj vhodný smer na umiestnenie sporáka alebo pracovného stola. Takže to sa potom bude dať aplikovať na všetky smery. A v rámci tých pôdorysov sa aj budeme pozerať na celý priestor, teda nielen na spáňu, ale nájdeme si stred domu alebo bytu a budeme vlastne riešiť, že na svetové strany, ako to máme otočené. Tak, aby sme vedeli, že v ktorej izbe máme akú zónu, akú svetovú stranu. A tak. Ďakujem. Srdečne. Ako je to s ovčími kožami na Zemi? Nerozumiem teraz celkom otázke, že ako sa to myslí. Ovčie kože sú akože z hľadiska ochrany dobré, mať ich pri posteli, ale zase závisí od toho, že keď už, tak by som dala dve, že z každej strany postele. Alebo doplňujúcu otázku možno, aby som pochopila, ako sa to myslí. iPhone XS. Neviem, kto to je. Alebo stačila takáto odpoveď? Asi. OK. Dobre, nemáme tu ďalšie otázky. Takže sme to pekne stihli za 45 minút. Pokiaľ by ste teda prípadne mali ešte ďalšie otázky alebo vám napadnú neskôr, pokojne mi napíšte. Môžeme sa spolu spojiť, prekonzultovať a uvidíme, že čo vieme ako vyriešiť. V každom prípade vám ďakujem, že ste prišli. Veľmi rada som teda, že som tu nebola sama. Je to fajn. A budem rada za akúkoľvek spätnú väzbu. Či mi napíšete sem, alebo mi napíšete cez Messenger alebo akokoľvek do mailu, ako sa vám dnešný webinár páčil a či to bolo pre vás užitočné, aby som vedela, či pokračovať v takýchto webinároch, či to vôbec niekoho zaujíma, alebo teda s iným smerom. Takže ďakujem veľmi pekne. Strešné okno versus posteľ, Marianka sa pýta. No strešné okno nad postelou nie je veľmi dobré, ale ak je v strede spálne a nie nad postelou, tak je to v pohode. Dobre je mať na strešnom okne roletu, tak aby sa dala na noc vlastne zatiahnuť. Aby sa dala urobiť, no super, tak keď to máš, tak potom je to v poriadku. Tam ide zase o to, že vlastne tam pri tých strešných oknách aj vznikajú akože tie priehľady a prievany a zároveň vytvárajú tie strešné okná častokrát aj tie ostré hrany, ktoré ak máme nad postelou, tak to nie je úplne ideálne. Dobre, počkám ešte, či niekto niečo píše, nepíše. A ak nie, tak sa môžeme rozlúčiť. Dobre, tak srdečne ďakujem ešte raz za vypočutie a želám ešte všetkým krásny večer. Majte sa, pekný deň. Pekný deň, ďakujeme. Ahoj, Sanko. Ďakujeme, pekný večer. Ahojte, vďaka, zdravím. Ahoj, ahoj, Dani.